Hey, witch doctor, give us the magic words. Alright, you go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Musíš robiť taký hluk. Snaž sa dotriediť do valiča šorty. Ako nič sa neráča. Nehovorím o obede šorty. Ty mali, aké mi vyhľad, no Tvoj nej si plný. je to tvoja mama, Ty môj brat. Je to aj tvoja mama, ty debil. tak potom tvoj poter je blbý, No a to ho nepoznám. A nie. Som v televízii, sakra, ty kokos, teraz bude zo mňa star. Čo vieš o Drew? Teda tá mala riť, sakra, to bola prdel. Poznali ste obeť dobre? Teraz zo začiatku áno, ale potom prišla nejakú žalobou, tak som jej vyťahol jazyk z ryti a šiel. Aké boli vaše posledné slova? Pane devko, biež! No? Ahoj, Shorty. Čo robíš? Nič, sedím a čumím, dávam si špeka. Asi sám. Čo je? Kto je to? Jo, zober si telefón! What's up? Ej, ruky, vezmi to! No? What's up? Čo robíš? Nič, len tak zabíjam. Čas. Svetá pravda. Môžem ti povedať tajomstvo? Jasné. Vidím mŕtvych. To je teda super matroš! Ale by sme ho mali ďalší, nie? Nemáme papieriky. Čo? Ale veď nemáme papieriky. Že by sme si urobili bongo? No zarece. To je ale matroš. Hej, no, sakra práce, ale čo? Teraz keď sa pozeráte, buď som to neprežil, alebo ma zatvorili. Ale v každom prípade vám poradím 3 veci, ktoré som sa zatiaľ naučil. Po prvé, musíte byť rýchli. Po druhé, nepadajte. Po tretie, ale v žiadnom prípade sa neobzerajte. A teraz mi držte palce. Máme to, padáme! Vstal si skoro. Poď ešte naspäť. Tak poď. Prosím.
Haló? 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 O, Tom! O, ahoj! Ja viem, že som ti chýbala, ty mne tiež. Páni, ty ale dobre vyzeráš. Ďakujem krásne, že si mi vybavil ten pohovor. Teraz na to nie je vhodná doba. Potrebujem sa nejak zabaviť, keď nie je Cody doma. Má 11 rokov. Práve som ho prihlásila na vojenskú školu. Má to byť vraj skvelý obor. Áno, tí prckovia tak rýchlo rastú. Tak ty vraj už zase randíš? Najskôr to bude nejaká intoška. Som v domčeku. 90 bodov! A hrozne ma inšpirovalo, že robíš so seniornitou. Chcem povedať, môžu nás toľko toho naučiť. A aj my. Koniec koncov sú takí ako my, akurát starší. Dúfam, že sa v novom zamestnaní bavím tých zlých spomienok. Určite máš aj ty svoje zlé spomienky. Na ne sa nedá zabudnúť. Niekedy sa v noci budím a rozmýšľam, kam šiel. A potom si spomeniem. Ja viem, že ti tiež chýba, ale pre mňa je to najhoršie. Niekedy sa stane, že tie city v človeku bublú a zrazu vytrisknú. Čím viac sa snažíš, tým to ide ťažšie a nedokážeš sa toho zbaviť. Ako by si so sebou nosil obrovské bremeno. A niekedy tie problémy narastú, že to nevydržíš. A čo si potom povieš? Ježiši! Áno, ale aj keď sa obrátiš na vieru, rodinu alebo priateľov, aj tak snáď preto som chcela byť sestričkou. Dokážem sa skvelo vcítiť do pocitu druhých. Ezechiel! Ezechiel, kde si? Ezechiel! Dáme si preteky. Dobre, ale nepodvádzaj. Dobre. Čo vieš o Drew do piči? No, a že ja Čo vieš o Drew? No, vidíš? Som vedela. Zle na svete nie. Zle na svete nie, kde hovorím, no. Ahoj, šorty. Nie, to je... Mali by sme ubali ďalší! Ale čo? Však ja neviem, čo mám, ale ja som celé, že nemáme papierky. Môžem ti povedať. Či ešte raz zase sa mi hlas. No do reči. Mamo! Hej, no sakra práce, ale čo? Keď sa teraz pozeráte a no... Počkej, daj to ešte. Viem, že som ti chýbala, ty mne... Do púče. To je v piči posunul si. Text, šup, text. Ja viem. Som v domčeku, 90 bodov! Máka sa mi posunula. Však! Roli, zle búcháš. Chcem nájsť, čo sa zaučia nejaké skakačky? Opečené. Prijala som ho na vojenskú školu. Ešte nadaj, tak nutíme. A hrozne ma inšpirovalo, že robí so Seniormi! Snáď. Dokážem sa skvelo vcítiť. Chcem povedať, že... Hej, prší, už poďme. Vytrisknú. Čím viac sa snažíš, tým to ide ťažšie a nedokážeš sa toho zbaviť.
ako by si so sebou nosil obrovské bremeno. A niekedy tie problémy narastú, že to nevydržíš. A čo si potom povieš? Nie. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ting tang, walla walla bang bang.